V Malej Ide pri Košiciach sa konal Media Cup, v ktorom sa súťažilo v športoch ako golf, tenis, stolný tenis, badminton a futbal. Svoj tím postavila i televízia TA3. A ako nováčik turnaja sa náš výber dostal na výborné 4. miesto. K bronzovému poháru nám chýbal iba kúsok. Možno keby sme nevybuchli vo futbale hneď v prvom kole. V relácii Bago sa tak asi neobjavíme. Najlepší boli chlapci z denníka Plus jeden deň. Ono bolo zaujímavé niekedy zavolať aj športovcov na podujatie a že by oni napísali reportáž o nás, že aký sme občas hlaví a možno aj praví, čiže by nás možno aj pochválili. Myslím, že dnes by aj pochválili veľa výkonov. Tí chalani sa snažili a naozaj obetovali veľa. Čo som bol aj prekvapený, v Lani som tu bol tiež a myslím, že tento rok sa hral naozaj s tým maximálnym nasadením a niekedy, ako sa hovorí, ide naozaj tu dokonca aj o život. Najviac bodov sme tak vyzberali v športe, ktorý nám nie je veľmi vlastný, v golfe. Mali sme najdlhšie odpaly a tak čakáme, kedy kolega Víťo Chrapa s nami urobí rozhovor do svojej pravidelnej štvrtkovej golfovej prílohy. No a v našom Športe Plus by sme sa mohli prezentovať hneď po grafike z Roland Garros, pretože sme sa v debli dostali do finále. Ale do relácie by sa potom mal dostať aj Ivor Lehoťan, víťaz tenisu. Myslím si, že nerobíme vôbec hanbu našej profesii a tomu, že naozaj tu vidíme, že mnohí chalani, ktorí píšu v slovenských médiách alebo hovoria o slovenskom športe, sú naozaj dobrí športovci. A mám rešpekt pred niektorými z nich a pred ich výkonmi a stále sú ešte aktívni futbalisti alebo tenisti a myslím si, že to tak patrí k tomu športovému žurnalistovi, že by sa mal naozaj starať o svoje telo a hýbať sa. Od tenisu blízko k tomu stolnému a tam nás najviac potiahol regionálny kolega z Prešova Ivan Kryšák. Futbalový Prešov smúti, Šariš prišiel o ligu. Na zelených trávnikoch teda smola, na zelených stoloch to dopadlo lepšie. Ivan sa totiž dostal do semifinále. No išiel som z kola na kolo a celkom sa zadarilo, možno trošku pomohol aj také dobré vyžrebovanie. To šťastie pri ňom treba určite mať. No a dostal som sa možno najďalej v tých individuálnych športoch, to som teda ani netušil, nejak som to nesledoval. To ma teší, že som nejaké tie body TA3 nahral, tak snad to v tom celkovom hodnotení niekde dotiahneme. Ste boli výborní v tenise aj vy, takže... Už pred vyše 20 rokmi sa hovorilo, že pravda zvíťazí. Nuž vizionári vedeli svoje. Borci z tohto denníka sa naozaj predstavili v najlepšej forme a celkovo vyhrali. Po každom chybne zahranom údere, či v pingpongu alebo v tenise, mám pocit, že by som asi nemal písať o tomto športe profesionálne, ale zase keď na konci zvíťazím, tak si poviem, že som možno taký aspoň trošku ako tí, ktorých píšem, takže OK. Aj keď sme TA3, tretí sme neboli. Nebudeme smutní ani zo zemiakovej pozície. Tým v zložení Ivan Kryšák, Miro Šuchter, Igor Ďuroší, Jan Jačanin a Mário Porubec nemusí byť smutný. Po večeroch sme boli ostatným rovnocenní súperi. No však to je presne to áno, že futbal, tvarujeme sa na favoritov a potom to nejde a keď pozeráme nejakú Sorgon ligu, tak tam sa divíme tiež, že prečo to tomu nejde, lebo ani nám to je proste to niekedy je tak. Federer, prečo to nedal ten long line tam presne, vidíme, hráme si tu a nejde, tam je ešte horšie, však jasné, my sme slabší, ne? Takže vlastne aj to nám pomáha iné v tom, že my potom máme ten triezvy pohľad, myslím si, že hlavne novinári TA3 majú taký športový triezvy pohľad, keď hodnotia športovcov, že neurážame, neponižujeme, lebo my dobre vieme, väčšinou sme bývali športovci, tak vieme, že to proste niekedy nejde len tak a oni sú lepší, tí, o ktorých my hovoríme, takže my to potom tak vnímame nadľadu. Ako tým, ktorý nič nevyhral, máme istotu, že nás pozvú aj na budúci rok. Tak už teraz sa tešíme, čo nám pripraví organizátor. Tento rok to totiž bolo skvelé. Ešte raz ďakujem aj vašej televízii za to, že dala šancu tomuto projektu a verím, že o rok postavíte znova tým, ktorý bude stáť na pilieroch ako Igor Ďuroší, Miro Šuchter, Mário Porubec, spolupracovník TA3 z východného Slovenska Ivo Kryšák a snáď pribudnú aj ďalší chalani z vašej športovej redakcie ako ďalší športoví fanatici, keď prídu aj chlapci z Bratislavy domov a odovzdajú nejaké pozitívne referencie, ako to celé dopadlo. A to sme sa ešte nepochválili, že sme vyhrali aj v tipovaní na finále Ligy majstrov. Dali sme na Bayern, že vyhrá 2-1 a všetkým dokázali, že športu v TA3 naozaj rozumieme, veď ho aj nadšene vykonávame, tak ako posledný víkend v Malej Ide pri Košiciach.